Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a je to konečne tu Food Way of Eating, o ktorej ste si tak moc písali a ktorý ste tak moc chceli vidieť, takže poďme na to. Takže deň začínam raňajkami, to sú moje klasické raňajky, ktoré mám každý jeden deň, či to je pondelok až nedeľa, či to je zápasový deň, či tréningový deň, je to úplne jedno, mám ich každý jeden deň. A čo tu vlastne máme, takže 5 vajíčok, avokádo, cherry paradajky, uhorka, samozrejme celé som to posolil, sol nesmie chýbať. No a druhý chod, tu mám osené vločky, kakao, chia semienka, lanové semienka, zalial som to horúcou vodou, rozmačkal som banán, zamiešal som to, ešte som pridal jablko, vlašské orechy, takže úplne, sú to troška väčšie raňajky, ale úplne vyvážené, všetko tam sú tuky, sacharidy, bielkoviny, všetko to je zdravé, nie je to žiadne spracované jedlo, takže fakt to je super, sú to možno na niekoho možno väčšie raňajky, ale ja sa naraňajkujem a potom jem nejaké 4, 5, 6 hodín, takže mne to takto vyhovuje a ja sa idem teraz naraňajkovať, takže dobrú chuť a zodpoviem na vaše otázky, ktoré si písali pod posledné video, takže ak máš nejakú otázku, tak ľudia napíš do komentáru a tie najlepšie vyberem a zodpoviem v ďalšom videu. Takže poďme na otázky. Takže ľudia, už konečne raňajkujem, je to naozaj výborné. Som veľmi vďačný za toto jedlo, je to naozaj výborné, chutné, zdravé. Pre športovca, pre zdravé všeobecne, výborné jedlo. Veľmi chutné. A poďme zodpovedať aj prvú otázku. Takže prvá otázka je od nikoho iného, ako od môjho brata Lukáša Šípoša. Niektorí ho možno sa už poznáte, tiež točí na YouTube aj na Instagram a on mi napísal otázku, že kedy sa konečne ostriham. A má 26 lajkov, takže Lukáš, už som ti to hovoril, že sa ostriham čoskoro, len si ešte musím premyslieť, že aký strih a musím sa najprv ešte objednať a určite sa ostriham, takže nebojte sa, slúbil som to. A prosím ťa, ak mi na budúce napíšeš otázku, tak nech to je niečo viac zmysluplné a nie len takáto blbosť. A tak týmto ťa pozdravujem a poďme na ďalšiu otázku. No takže ďalšia otázka je, že či by som hral za horší klub, ale dostával viac peňazí, alebo či by som hral za lepší klub a dostával menej peňazí. Takže ďakujem za super otázku a určite by som si vybral teda ten lepší klub za menej peňazí, keďže peniaze sú dôležité, ale verím, že môj rozvoj je oveľa dôležitejší ako peniaze momentálne, takže tak. No ďakujem za super otázky, ďalšie otázky zodpovieme neskôr v tomto videu a ešte som vám zabudol povedať, že dneska máme deň voľna. Ja deň voľna využijem, že si pôjdem zacvičiť a tiež si samozrejme oddychnem a tak vidíme sa neskôr vo fitku a vidíme sa o ďalšom jedle, takže guess I gotta hit him with the update. Okay. I been getting to it when I'm up late. Hit a nigga when you at the front gate. They act like that, no. Hold up. Guess I gotta hit him with the update. Really with it, I ain't got a pump fake. Killer flow and hit him with the one take. Act like that, no. Guess I gotta hit him with the update. Okay. I been getting to it when I'm up late. Yes, sir. Hit a nigga when you at the front gate. Act like that, no. Guess I gotta hit him with the update. Really with it, I ain't got a pump fake. Killer flow and hit him with the one take. Tell me what's to them boys, I know they ain't talking about me. All up in the nigga DMs for the feature, I know they ain't talking about free. Shorty, no lie, no leap. I ain't gon' lose no sleep, you don't hop in this Jeep. What you gon' sow, you gon' reap. Bet I'm gon' kill what I eat by the end of this beat. Put a little honey in my teeth.
Takže ľudia, ja som sa akorát vrátil z fitka, navaril som si takýto úžasný obed, takýto kvalitný obed a po cvičení je určite dôležité dať si kvalitný obed. No a čo tu vlastne máme? Takže zemiaky, kuracie mäso na mrkve a s cuketou a ešte k tomu nejaká zelenina. Pridal som si rukolu, ktorá mi ostala zo včera, dal som si tam ešte trochu citrónu na ňu. A čo by som vám povedal k obedom, ktoré mávam, takže väčšinou mávam buď ryžu alebo zemiaky, čo je výborný zdroj sacharidov a pre športovcov sacharidy sú proste najdôležitejšie. No a vždy mám kuracie mäso, lebo je najjednoduchšie, úplne jednoducho sa robí, jednoducho sa pripravuje a je aj najlacnejšie. A vždy mením len zeleninu, takže teraz mám rukolu, ale včera som mal napríklad baby spinach, predtým som mal hlúsky, brokolicu, takže snažím sa, nech ten jedálniček je pestrý a nech dostajem hlavne tie vitamíny zo stravy. No a ešte vás zaujímalo, že aké suplementy používam, tak dávam si hlavne vitamíny ako C, D, v zime hlavne, teraz v lete si ho nedávam, magnézium si dávam alebo zinok. No ale dôležité je prijať hlavne tie vitamíny zo stravy, čo ja väčšinou príjmam, ale dávam si to ako doplnok, keďže nie je to na škodu. A ďalej, čo používam? Takže používam proteín a kreatín. Proteín nie až tak často, ale kreatín si dávam každý deň, nejakých od 5 do 10 gramov a je to naozaj super. Takže určite odporúčam všetkým futbalistom, všetkým športovcom. A ja sa idem teraz naobedať, keďže už to tu natáčam asi 15 minút, lebo som sa nevedel poriadne vyjadrovať. Tak ja sa idem naobedovať, dobrú chuť. A vidíme sa po obede, kde vám ukážem celý môj nákup, všetko, čo mám v chladničke a dávam nejaké rady, tipy. A ešte pri obede zodpoviem na pár z vašich otázok, keďže v poslednom videu som nezodpovedal na žiadne otázky, tak v tomto videu to napravím, takže poďme na vaše otázky. Takže prvá otázka, ktorú si zodpovieme pri obede, je, že či je možné sa dostať z nejakej nižšej súťaže, z nejakej okresnej súťaže na takú súťaž, ako hrám ja. Určite je možné, len si treba veriť, treba makať a nikdy sa nevzdať, takže tak. Dúfam, že som ťa pozbudil a dúfam, že som pozbudil aj vás, čo pozeráte, nielen toho, kto napísal komentár. Takže určite makajte a všetko je možné, lebo videl som už toľko príbehov, počul som už toľko príbehov, že vlastne ma to stále prekvapuje, že z akých problémov alebo z nižších súťaží sa dostali hráči až do Ligy majstrov napríklad, alebo fakt úžasné príbehy, takže to ma inšpiruje a malo by to inšpirovať aj vás a ja chcem tiež inšpirovať vás mojim príbehom, takže ja verím, že sa mi raz podarí tiež niečo takéto úžasné a vy budete svedkami. No a ja sa idem teraz kľudne naobedovať, takže vás na chvíľku odložím a vidíme sa po obede a idem si kúknúť nejaký seriál a dobre sa kľudne naobedovať, takže vidíme sa neskôr. Takže ľudia, už som konečne doma. Čakali ma po obede ešte 2 individuálne tréningy, obidva tréningy super odmakané, chalani si to užili a ja som si to užil a po tréningu som skočil ešte rýchlo do obchodu a ukážem vám celý nákup a vybral som ešte všetky veci z chladničky a ukážem vám všetko, čo sa nachádza v mojej chladničke, takže poďme na to. No takže toto je všetko, čo sa nachádza v mojej chladničke alebo v mojich zásobách, takže poďme sa na to pozrieť, čo tu všetko máme. Takže mrkva, domáca zelenina, avokádo, banány, kukurica, cottage sír, jablka, avokádo, hrozno, ďatle, maslo, vajíčka, ovsené bočky, kakao, kešu, nejaké strukoviny, pohánka, čočka, ďalšia zelenina a tu mám ešte tuniak. A ešte mraznička, mám kurácie mäso a nejakú mrazenú zeleninu a ja si idem ešte som vám zabudol povedať, že idem si dať akurát nejaký snack ešte, nejaké ďatle, dám si do nejakých 100 gramov a akurát si pripravujem večeru a ukážem vám ju, keď sa urobí, takže vidíme sa neskôr. No ako som spomínal, tak dal som si ešte ďatle, dal si nejakých 5-6 kúskov a ďatle sú výborný zdroj sacharidov, dám si ich hlavne pred tréningom alebo na večeru dám si ich do nejakého tvarohu alebo jogurtu. A teraz vám idem ukázať, čo si vlastne idem urobiť na večeru, takže ospravedlňujem sa za ten hluk, ale tu sa varí rýža
a urobím si vlastne, dám si ryžu, do toho dám tuniak a ešte kukuricu. Taká rýchla, jednoduchá večera, ale už som to dlho nemal a mal som na to chuť, takže to som si urobil a ukážem vám, keď to bude hotové a vidíme sa neskôr. No takže ľudia, je tu posledné jedlo dňa a je to táto nádhera, ako ste už mohli vidieť. A čo to vlastne je? Takže je to okolo nejakých vyše 200 gramov ryže. Fakt to nepočítam, nekalkulujem nad tým, nedávam si presne gramy po gramoch, nevážim si to. Fakt to je len od oka. Je to vlastne, typujem nejakých 250 gramov ryže, k tomu kukurica a 2 balenia tuniaku po nejakých 200 gramov. A je to naozaj výborné jedlo, mal som na ňu chuť. Je to jednoduché, je to zdravé a veľmi mi to chutí. A čo sa týka večere, tak každý deň si dávam niečo iné, ako na čo mám chuť. Niekedy si dám tvárok z ovocí, niekedy si dám kotič, k tomu nejaký syr a mrkvu alebo bárs čo. A dneska to akorát vyšlo na toto, takže tak. Ukazoval som vám celý vlastne môj nákup, že čo mám v chladničke, čo mám v mrazničke a takto. A že určite vás zaujíma, že koľko vlastne míňam na jedlo. Takže ako ste videli, tak kupujem zdravé potraviny, ovocie, zeleninu, mäso, vajíčka, avokádo, všetky tieto zdravé veci a ako určite viete, tak potraviny sú veľmi drahé, aj keď ja sa snažím šetriť, ale potraviny aj tak dosť sú drahé, aj keď šetrím. No a približne na ten týždeň má to byť nejakých 80 €, čo je prepočte pre bratov Čechov na nejakých 2000 korún týždenne. Takže je to dosť drahá záležitosť, ale verím, že táto investícia vlastne do vlastného tela, keď to tak poviem, je určite nevyhnuteľná a určite to je veľmi dobrá investícia, takže určite odporúčam investovať do jedla a verím, že z tohoto videa ste si odniesli nejaké užitočné rady, alebo ste sa zabavili, alebo ste si to užili, ja to dúfam, lebo ja som si to video veľmi užil, jedlo som si takisto veľmi užil, ešte toto si užijem a idem sa navečeriať a týmto by som sa chcel s vami rozlúčiť. Ďakujem, že ste toto video pozerali až do konca. Ak máte na mňa nejaké otázky, tak kľudne ich napíšte dolu do komentárov a tie najlepšie sa opäť pokúsim zodpovedať v ďalšom videu. A ak ste tu noví, tak určite budem rád, ak mi dáte odber. Ak ma ešte neodoberáš teda, tak kľudne daj odber, budem ti za to veľmi vďačný. Daj like, zvonček a týmto sa s vami lúčim a vidíme sa od ďalšieho videa. Peace.